Je tu ďalší diel série Piš, série Príroda, inteligencia, šach. Venujem sa šachu na stránke Chess Tempo. Najskôr však pokračujem v novej tradícii. Nájdem niečo zaujímavé v staršom čísle časopisu Šach Profil. Mám v ruke číslo, dvojčíslo 67 z roku 1996. A tu sa píše o nemožnom ťahu, ktorý nastal v partii Przepiórka. Przepiórka to je po polsky prepelica. No a tu mu čierny zahral ťah veža na D2 a biely, namiesto toho, aby tú čiernu vežu vzal, tak chytil do ruky tú superovú čiernu vežu a vyhodil s ňou vlastného strelca na B2. No, čierny zachoval ducha, bol duchom prítomný a pristúpil na tú hru bieleho a znova zobral do ruky tú čiernu vežu a vzal bielemu ešte aj pešiaka na A2. Až vtedy si Przepiórka všimol, že má nejako málo figur a zvolal na rozhodcu, kde sú moje figury. No a potom sa vrátil partia späť k tej pozícii veža na D2 a pokračovala normálne ťahom veža na D2. Tak by sa pokračovalo aj v súlade s dnešnými pravidlami, pretože ak sa hráč dostne superovej figury a nejaké svoje figury, tak musí tú superovú figuru vziať, ak sa to teda dá. No a v tom prípade sa to dá, je to možné s tou vežou, takže partia už pokračovala normálne ťahom veža na D2. Takže okienko šachové histórie za nami. Pokračujeme už na stránke Chess Tempo. Mám tu úlohu, kde som bielý. Mám dve veže. Začína to nádherne. Mám dvoch jazdcov a strelca. Super má tri ľahké figury. Takže tri ľahké figury na jednej strane, tri ľahké figury na druhej strane. Čiernemu nevisí nič, toho jazdca na B4 má krytého, mne naopak jazdec na D3 visí. Ostatné figury sú v poriadku, čierny nemá krytého toho strelca na F8. Strelca na E6 kryje iba kráľ. Tak treba nejako vyriešiť osud toho jazdca. Pozrieme sa na pozíciu kráľa. Nemôže ísť na 5. rad. Môže ísť iba po 7. rade. Len žiadna väža tu nie je. Je pomerne málo figúr. Koncovka ľahkých figúr. Tak o čo sa budeme snažiť? Nejako šachmi donútiť kráľa tak, aby zablokoval dravú strelcovi a mohli sme vziať toho jazdca. To by mohol byť jeden plán. Takže ak chceme dostať toho kráľa na poličko E7, tak mu nedám šach takto. Strelec na G5, ale strelec na E5. Čím mu zoberiem poličko G7, ešte mu zostanú potom dve polička, F7 a E7. Mohol by som dať potom šach jazdcom z G5. Čím mu beriem aj toto poličko, lenže ten kráľ ešte môže ísť aj na G8. A mal by som ešte ako potom pokračovať. Sice ja by... Nie. Keď dám ten prvý šach z E5, tak s tým jazdcom tam nemôžem ísť. Neviem, či to toto nebolo príliš fantastický plán. Ešte môže byť
aj cieľom získať tohoto strelca, len nejako vytlačiť kráľa. Ale to by som musel začať šachovať nejako inač, aby sa zapojil do boja aj tento jazdec, ktorý je momentálne nekrytý. Takže môžeme to skúsiť teda inač. Strelec na G5 šach. Zostávajú čiernemu polia F7, G7. Ak by šiel na F7, tak by mi tu vadilo to, že je tu ten strelec. Musím to nejako skombinovať. Tak, ktorý variant najskôr preskúmam? E5 alebo G5? Ideme na G5. Strelec na G5 šach. Dajme tomu, že ústup na F7. To by som dal šach. Dajme tomu týmto jazdcom, jazdec na D5. Ústup by mohol prísť na G8 alebo na G7. Dajme tomu ústup na G8. A tam by som už na toho kráľa nedosiahol. Mám jazdca na E5, strelca na G4. No ale na to G8 mi ten král uteká stále. A čo keby som dal teda strelec na E5? Jazdec, tá strelec na E5, kráľ na F7. To by tu hrozil ten šach. Jazdec na G5. No a teraz keby tam ušiel, tak by prišiel o strelca. Lenže ja by som prišiel o jazdca. No a ako by to pokračovalo? Bielopolného strelca nemám. Tak. O čo sa mám snažiť? Nejako získať, dajme tomu, toho strelca na E6, ale neprísť o jazdca. Takže strelec na E5, dajme tomu, keby prišlo kráľ na E7, svoj cieľ by som dosiahol, získavam jazdca. Takže kráľ na E7 nemôže prísť, musí ustúpiť ten kráľ na F7. Mám strelca na E5. Teraz by som mu musel dať šach tým druhým jazdcom. Jazdec na G5. Ustúpil by do rohu. No ja mu môžem teraz toho jazdca zobrať. On mi ho zoberie a ja zoberiem strelca. Takže plán sa zrodil. Pre istotu pozriem, či mi niečo neuniklo. Tak prvý ťah, strelec na E5. Ústupové polia sú iba dve. Kráľ na E7 by nebolo dobré. Beriem jazdca.
král na f7, to je jediný možný ťah teda. Prichádza jazdec na g5 šach. Stále nie je dobre král na e7, takže ústup. Král na g8. Zoberiem najskôr jazdca a potom aj strelca. Takže strelec na e5. Zatiaľ všetko podľa plánu. Jazdec na g5. Musí to prísť. Čakal som ústup na g8, ale to nič nemení. Na tom ťahu jazdec na b4. A teraz jazdec na e6. Dobre. Môžem pokračovať chybami. Mám tu 3. Chcel by som sa dostať nad 1669. Chýba mi k tomu ešte 5 bodov. Takže prvá chyba. Tu som bol biely. A nenašiel som tento dôležitý medziťah strelec na b5. Aby som nepustil kráľa k tým pešiakom. No a získal som vežu. Úloha číslo 2, chyba číslo 2. Aká bola chyba tu? Tu som zistil, že môžem zobrať tú vežu. Ale nemôžem si dovoliť už zobrať jazdca, pretože by som dostal mat, tak správnym ťahom bol návrat veže. Tá veža kryje aj pešiaka B2. A ešte tretia chyba. Tu som biely. No. Ja spomínam si. Spomínam si. Tu som spočítal materiál, ale na to, čo som spočítal, som neskôr zabudol. Takže spočítam ten materiál ešte raz. Mám vežu a 3 ľahké figúry. Super, má vežu, 2 veže a 2 ľahké, takže prehrávam o kvalitu. Takže to, čo som chcel zahrať, že získam kvalitu, by nestačilo. Mal som najskôr obetovať dočasne dámu a teraz získať celú vežu. A mám o figuru viacej. Môžem sa vrátiť späť. Úloha číslo 2. Som biely, mám 2 veže a jazdca super, má 2 veže, strelca. Materiál je teda vyrovnaný. Nevisí mi žiadna figura. Superovi tiež nie. Nemá krytú vežu na D2, vežu na C8. Strelca na G7 kryje iba kráľa. Tu je taká z týchto figur a pešiakov taká hradba. Takže možná je obet dámy. Keby som obetoval tú dámu hneď, tak čierny ma musí zobrať so strelcom. Dámu šach, ale je tu ešte unikové pole cez G7. Čo zahrať?
povinné kašlanie. Takže čo teraz? Ešte poriadne preskúmam tú obeť. Veža na H8, strelec na H8. Veža na H8, šach. Ústup kráľom na G7. Teraz mi visí veža. No, tento jazdec tu už nič nenarobí. Nejako treba pravdepodobne tú pozíciu otvoriť. No, toho strelca sa nezbavím. Alebo že by som zahral nejaký jednoduchý ťah, pretože som si povedal, že budem hľadať najskôr jednoduché riešenia, tak zaútočiť na toho strelca. Ja som jazdec na H5. Hrozí tu mat. No, najskôr šach, nebol by to ani mat. Bol by to len šach. No, tak hrozí teda zisk ľahkej figury. Jazdec na H5. Tak čierny by mohol zachrániť toho strelca iba jeho ústupom. Môže zahrať aj dáma na G5. A čo keby som najskôr zobral dámu toho strelca? Dáma na G7. Stále má vakata obeť dámy. Takže dáma na G7. Čierny prichádza o ľahkú figuru. Ak nechce prísť o materiál, zoberie ma kráľom. Kráľ na G7. A teraz táto dvojica, jazdec, veža. Dám šach, jazdec na H5. Kráľ môže byť taký drzý, že pôjde na G6. A nič tu. Kráľ na G6. Jazdcom by som sa vrátil na F4. Nevidím tu nič. A tu príliš potom ten kráľ veľa slobody. Dáma na G7, kráľ na G7. Jazdec na H5. Kráľ na G6, jazdec na F4, môže ísť hoci kde. Tam nevidím nič, takže tie obete dámy nejako padajú. No a čo iné môžem zahrať? Nejak hrať na materiál. Prečo som zamietol ten jazdec na H5, dáma na G5? No, zobral by som toho, alebo by som potom zobral by som toho strelca aj tak. Zoberiem a dámov. Niečo s tým polom G7 by malo byť kľúčové. Treba to pole ovládnuť. Malo by tam ísť od toho kráľa. Je 12 hodín. Malo by tam ísť o vyriešenie problému s tým strelcom na G7. Nejaká obeť jazdca. S cieľom odvákať toho kráľa odkrytia strelca.
Takže keď to jazdca poťahu jazdec na G6 zoberie čierny pešiakom, tak strelca uškrie dáma. Zatiaľ žiadny nápad. Sice keby som obetoval tú dámu, dáma na H8, zoberie ma so strelcom, ja mu dám šach, král musí ustúpiť. Zoberiem mu väžu, len to budem mať väžu a strelca za dámu a to nie je nič. A potom ten strelec tu už nebude, ale ten jazdec nenarobí nič. Dal by som šach, jazdec na H5. Kráľ sa nemôže vrátiť na 8 rad. Dajme tomu, že by šiel na H6. Ja by som sa to vežo mohol vrátiť. Môže byť tá väža, jazdec tam ešte niečo vymysleli. Získali nejakom vidličkou dámu. Zatiaľ to nevidím, ale je to jediný plán, na ktorý som zatiaľ prišiel. Takže jazdec. Ja, dáma na H8, strelec na H8, veža na H8, šach, kráľ na G7. Zoberiem vežu, no ale ten kráľ má potom čas na nejaké ústupy. No nevidím, nevidím to. Jazdec na G6, zoberie ma. Dám šach, zoberiem a... Niečo jednoduché nevidím, ale... Tak rozhodnem sa asi medzi tými dvomi ťahmi. Veža na H8 a veža na G7. Samozrejme nie veža, ale dáma, takže ešte raz, dáma na H8, dáma na G7, dáma na G7, beriem ma kráľom, nič, jazdec na H5, dáma na G5. Nevidím to. Takže budem musieť zahrať ťah na slepo. Vidlička, jazdec na G6. Beriem ma pešiakom a čo si tým pomôžem? Som ešte otvoril čierne únikové pole.
naozaj tu nič nevidím. Ťah veža na H6. Zobrať ma so strelcom nemôže, pretože by prišiel mat. A čo tým ťahom veža na H6 získam? Je to efektné, ale nezískavam nič. Nehrozím. Nevytváram tým nejakú novú hrozbu. Táto veža aj mimo hry nejako zapojiť ju nemôžem. Hrať na tieto dve veže nemám ako. Šach jazdec na G6, zoberiem ma. Dostanem dámu na G6, a čo? Nič. Dáma na H8, strelec na H8, veža na H8. A nevidím, že by som tu niečo mal. Neviem sa ani rozhodnúť, že ktorý blbý ťah zahrať. Dáma na G7, kráľ na G7. Jediný možný šach. Jazdec na H5. Nič tam nie je. Tak toto... Čo tu nevidím, to som strašne zvedavý. Aký primitívny ťah som zas prihliadol. Jazdec na H5. Dáma na G5. Keby som toho strelca zobral, zobriem a dámu. Čiže zbaviť sa tohto strelca a potom dostať nejakú ťažkú figuru na 8 rád a získať túto väžu. Tá je nekrytá, tak o to by tu mohlo ísť. Takže jazdec na H5. Mojím cieľom je zbaviť sa tohto strelca. Čierny by s ním mohol niekde odísť, alebo ho pokryť dámou. To dajme tomu, že ho pokryje dámou. Zoberiem toho strelca, on ma zoberie dámou. Áno, myslím, že to bude ono. Jediné niečo naznačuje. Keď pôjde dáma sem, ale keď ustúpi tým strelcom niekde napríklad na E5. Nemá ani veľa tých políčiek, dokonca mi môže zobrať tohoto pešiaka. Ale už to robím dlho, tak jazdec na H5. Neprepočítané všetko, ale aspoň tam niečo je. Očakávaný ťah. Tak toto som prepočítal. Zoberiem strelca, on mi zoberie jazdca potom. Ja mu dám šach. Zoberiem a dámu, dám väžu, dobre. Takže jazdec na G7. Teraz šach spola H8. Veža na H8 a získavam tu väžu.
Strávil som už viacej ako 30 hodín riešením štandardnej taktiky. No som zvedavý, či niekto uvažoval o tom, čo aj ja, namiesto 4 strelec na G8. Kde tu mám také niečo? To je niečo domotané. No toto mňa zaujíma, čo by nastalo po strelec na B2. Takže to je ten ťah. Takto. A teraz strelec. A nie. Strelec na B2. Prišlo by dáma na H6. No a druhá visiaca veža. Takže ozaj sa oplatí zisťovať tie nekryté figúry, ale potom na to myslieť aj počas riešenia úlohy. Našťastie som si všimol aspoň ako využiť túto nekrytú vežu. Nie je to vysiaca, pretože neotočil som priamo na ňu, ale nekrytá áno. Pokračujeme úlohou číslo 3. Ešte asi 2 body. Som čierny, mám dve veže, dve ľahké figury. Super, má dve veže, dve ľahké figury. Nevisí mi žiadna figura, superovi tiež nevisí. Toho strelca má pokrytého dokonca tromi figurami, útočníci sú len dvaja. Bielý nemá krytého tohto strelca. Uvidím, či to nejako využijem. S týmto strelcom by som mohol dať šach, len vadí mi tu tento jazdec. A potom aj pešiak, takže keby som dal ten šach, odkrytie, a mám tu ešte aj dámu. Len strelec na H4 šach. Jednoducho ma zoberie jazdcom. No a čo? Čo mám potom ja? Prišiel by som o ľahkú figuru, ale mohol by som dať potom šach. To by sa vrátil, získal by som ju späť. Nejako to treba správnejšie skombinovať, poprehadzovať poradie. A mohlo by to byť, myslím, že mám nápad. Dáma na F4. Utočím na tohto nekrytého strelca. A potom už ten ťah strelec na H4, ktorý plánujem, bude mať inú silu, pretože tým ťahom dáma na F4 utočím nielen na strelca, ale dám aj tohto jazdca do väzby. Takže keď potom zahrám strelec na H4, už ma nemôže tým jazdcom zobrať a mám tu ihlicu. Keby predstavil pešiaka, tak ihlica pokračuje. Nejaká obeť kvality je možná, ale mám to dostatočne pokryté. Takže dáma na F4 by malo byť riešenie. Dáma na F4. Obeť strelca. Tak obeť príjmem. Pozrieme si komentáre. Dáma na F4 dáva do väzby to jazdca na F3, hrozí vziať strelca na F5
a postrelec na h4 hrozí branie dámy. Takže bolo to tak, ako som predpokladal. Už som vyrovnal rekord. Dokonca som o nejaké stotinky navyše. Urobím ešte dve úlohy. Dúfam, že budú správne. Inak by som to asi ešte predložil. Tak mám, som čierny, mám dve veže, super, má vežu a jasa, takže vyhrávam. Chcel som povedať, že vyhrávam, ale nevyhrávam, lebo má dve ľahké figury, takže prehrávam o niečo, o jeden bod. Tu som prišiel o jasa. Ten jazdec bielému visí, utočím na neho vežou aj dámou. Mne nevisí nič. Takže toho jazdca by som aj mohol zobrať. Otázkou je čím. Dámou alebo vežou. Keď to zoberiem dámou, tým vlastne vynutím výmenu dám, pretože hrozí mat. Keby som to zobral vežou, tak bielý by možno postupoval. Musel sa ísť niekde tou dámou. Takže toto je otázka. Zoberiem dámou, on ma zoberie dámou, zoberiem vežou. Tohoto pešiaka by som mal dobiť. No a potom tohoto s týmto bude ťažšie. Keby som to bral vežou. Vďaka tej dáme by mal bielý protihru. Takže asi to zoberiem tou dámou pre istotu. Budem mať kvalitu navyše. A útočím aj na toto pešiaka, vežová dámov. Výmena mi nevadí. Nevadí mi výmena, takže dáma na e4, dáma na e4, veža na e4. Keby zahral bielý, dáma na d1. Základný rad mám ešte pokrytý. Bezpečnejšie sa mi zdá branie to dámov. Takže dáma na e4. Nevidím, prečo by to malo vadiť. Dáma na e4. Teraz zoberiem samozrejme dámu. Pozriem si, už mám rekord, či by nejako vadilo branie tou vežou. Takže dáma na e4. Takže dáma na e4, dáma na e4, veža na e4. Pešiaka c6 získam a keby som zahral veža na e4, tak tohoto pešiaka môže bielý zachrániť. Tu je iná odpoveď. Veža na e4 je zlé kvôli dáma na d5. Mohol by som zahrať veža na C8, veža na F5.
No, mal by som akože problémy a pobranie dámovej, to je jednoduché. Takže dúfajme, že posledná úloha. Som bielý, mám väžu strelca, super, má dve väže. Znamená to, že prehrávam o kvalitu. Táto väža mi útočí na strelca aj na väžu. Toho strelca kryjem vlastne rentgenovo. Len ten strelec v podstate nemá kde ísť, takže keby čierny vymenil väže, väža na D6, dáma na D6, potom by mohla ponúknuť sa výmenu dáma. Toho jazdca. No. Nebudem rozmýšľať za čierneho, ja hrám za bieleho. Tak, nekrytá väža na B8. Tento strelec berie tomu čiernemu kráľovi dôležité polia G7, F8. Tak, čo zahrať? Môžem zahrať dáma na A7. Hrozím matom a hrozím braním väže. Tak ako to môže čierny vyriešiť? Ak mi zoberie väžou toho jazdca, ja môžem zobrať najskôr väžu na B8 so šachom a potom aj tú druhú väžu. Vyzerá to tak, že úloha je vyriešená. Dáma na A7. Matová hrozba, hrozba brania väže na B8. Môže prísť aj väža na F7. Ale väžu získam v každom prípade. Myslím, že by to tak malo byť. Nevidím tu nejakú obranu. Takže dáma na A7, možná najlepšia obrana vyzerá byť dáma na G6. Ale stále verím tomu ťahu dáma na A7. Dáma na F3, čo tam bol obyčajný pešiak. No je to šach. Na touto obranou som ani neuvažoval. Našťastie tohto pešiaka kryje dáma. Takže musím nejako tak ustúpiť tým kráľom, pretože musím ustúpiť, aby som kryl stále toho pešiaka F2. A to môže byť spola G1 alebo spola F1. Ak by som šiel na pole F1, tak mi hrozí dáma na H1 šach. Musel by som ísť na E2. Čierny by mohol zapojiť do útoku ďalšiu väžu, či mi si tú väžu vlastne zachránil. Mat mu síce ešte stále hrozí, ale asi by som ten mat dostal skôr ja. Takže lepšie bude asi kráľ na G1. Šach na tomto stĺpci by nebol nebezpečný, ak mi zoberie toho pešiaka dámov, zoberiem dámov a väžu mám tak či tak. Takže zase
Bude to také jednoduché. Král na G1. Dáma na F2. Musím to zobrať tou dámu, pretože keby som niekde ustúpil do rohu, takže kráľ na G1, dáma na F2, dáma na F2, veža na F2. A tá veža odíde, takže nebude útočiť na tieto dve figúry, takže o vežu príde ten čierny. Takže je to v poriadku, kráľ na G1. Beriem dámov, ešte že mi to neuskočilo. Beriem vežu a mám o figuru navyše, ľahkú figuru navyše. No, v tejto lekcii som sa nedopustil žiadnej chyby, mám rekord, takže sa môžem spokojne vypariť. Majte sa.